Pomôžte mu, Pagi. Rozdaj to. Takto by bol. Je tam, je dosť. Stiahni sa, Romčo, ne! Pomôžte mu, Pagi. Prestredaj. Si obranca. Stiahni polku, Pagi, nižšie. Tvoja, Pipo, tvoja. Onďa, stiahnite sa jeden. Do piče. Počkaj si, Pipo, nevybiehaj. Onďa, k sebe choďte viac, k sebe. Marečku, nekecaj. Riskoval si. Teraz, Pipo, stále pred ním. To je ona. Onďa, nižšie trošku. Pagi, stred viac, to je ono. Tak. Marečku, zlezte. Pipo, presun si ho, hneď si ho presun. Romčo. Choď dopredu, Romano. Stred bližšie, stred k sebe bližšie. Púšťaj to. Ne. Čas, Romano, čas. Piče, poviem čas a jebneš ju hneď z prvej. Marek, nižšie. Stred, zavrite stred. Hodí tam tú loptu, chlapi. Pagi, to, čo som ti kričal, zle si to dvakrát spravil. Čo? Musíš tak, aby on nedostal tú kolmicu. Vysokú môže, to v živote nemôže trafiť nič. Poď, zaber! Išiel si dobre, že do stredu. Jeho na strane môžeš nehať, vieš, tak, aby si ho dočiahol. No. Dobrá, presne toto máš robiť. To, čo som ti kričal, to tak som jebol. Onďa, znova! Romčo, na stred viac, to je ono.
Späť návrat, polovica hneď! Hraj, Pagi. Chalani. Peťo, Peťo. Pomaly. No a hraj si znova. Piče, zabudám to točiť tú kameru. Ešte, že je široko uhla. Poď späť! Marek, Marek! Romčo, pred ňou! 3-3, poď do ňou! Poď späť! Onďo, s ním! Vysoká doľava. Stále, poď pred ňou, teraz! Dobre, Romčo, dobre. Poď bližšie. Zostaň, alebo poď si z strany. Už si, vymeňte sa už. Održ pagáč. Čau. Chlapiče, som ti volal. Ale... Eš. Nemáš nejaký dres? Nemôže, rozlišovačku vybavím. Vybavím rozlišovačku. Marek, víc stoja! Dobre, máš. Poviem, hrajte. Poď! Onďa, tvoja! My? Súdi, on nemá číslo na tom drese, dobre? Pomôž mu, Románečku! Poď vyššie! Hráčov, nesmie! Záber, von! Ukludni! A je ona. Ideš. Luky, obrana. Pipo, 23, pravý! Dobre to je. Toto treba na nich hrať. Dvoraz! Pritvrdím! Onďo, ale nekúkajte, pomôžte si. Vypočúvaj! Ale poď. No poď. Pagi, keď bude nahrávať. Luky. To je na. Hej! Poď späť! Súdi, dáme si potom timeoutik.
Poďte sem, veď v kľude. Keď vidím, že sme skoro dostali 5 gólov po sebe. Ja nehovorím. Pipo, ty nevybiehaj tak. Nie tak razovo. Počkaj si, ale do lopty musíte ísť. A prestali ste si zozadne spoza chrbta brať hráčov. Hej, začína len zabiehať, Pavel. Máš moc. Ľudia, chalani hlavne vpredu podržať tú loptu. To bolo čo za one do piči? Teraz on iba pískol, ne pískové, teraz on pôjde. Ja viem. Pozor na to. Párujte len, keď ho bude horeť. Ty zostan, Pipo, stále vzadu, to isté. Ideš, hraj. A trošku podržíme. Ne, ale tú loptu treba podržať, chalani, vy. Ale hente dobre tam nabiehate, lebo oni dobre sa tam zbieha. Späť, polovica! Poď, Pagiť, poď, nižšie! Romčo, ľava! Jaj. Pipo, hraj! Pagi, pomáhaj Romčovi, to je ono. Zavrite stred! Ne, Marek. Dá sa to, ale ten jeden má veľmi dobrú kľúčku. Romčo, s ním. Bacha! Pipo na 2 kroky, pozor! Pod oňou! No piče, mňa ide jebnúť z tohto. Preto to Pipo nemôže byť vpredu, lebo jemu uteče za tým chrbtom vždycky hráč. To je záber, Luky na druhej! Ne, nižšie! Veď vás rozťukajú Romčov, keď vybehnú aj oni, nemôžeš na nich čakať. Cúvaj, pomôž mu Marečku! Ale... Ne, keď oni dvaja zostanú, že trošku vysunutí, nemôže nehať hráča na strede voľného. No veď to hovorím. Romčo, nestoj tam za hráčmi, behaj! Lukáš, počkaj si. Pipo, hra práva. Tvoj, stále tvoj. Záber. Máme. Už na druhú.
Počkaj si, zbiehaj, Marečku. Chlapci, spíte. Koč. Vyskúšajte jednu vysokú, chlapci, hrať za čas. Miesto, poď! Chlapci, nevysúvajte sa vysoko. Ruky aj ty, dobre? Odzadu hrajme, pekne ich budeme brániť. Vidíš, to není dobré. Utekajú nám takto. Ja vám hovorím, nevysúvajte sa tak. Oňo to isté robí! Kurva! Onďa! Pagi, stoj, to je ono. A teraz preberte a ideš. Zavri stred, to je ono, Romčo. A znova! Znova! Po 2,5 minúty vydržíme. Chlapci, a každú sekundu zdržujte to trošku vzadu. Pipo, vzadu buď. Marek. Onďa, nezbavuj sa tej lopty, neboj sa toho. Zležte, Pipo. Ty to musíš riadiť, ty si ich diriguj, keď si posledný. Si ich diriguj, hore skús. Evo na. Nič, tu si to dajte, máte čas. A znova vyťahni ich, Pipo. Už, Marek. A znova to isté, daj si dvakrát a otoč ju. Oňa, teraz. Hraj, Filip, hraj! Lopta, hraj! A ideš od neho bolo súdi. Kľude, Onďa! Ja. A tam ťa musím dojebať. Pri tej jednej ty si tam zostal stať, Marek ti nahrával, vieš. No! Do piče! Záver, Onďo, záver! To je ona. Stojte, stoj štvorec! O piči! No poď! Bacha, oni to na konci nás čaká. 4 sekundy, výstrel! Dobre to. Chlapci. Mereme veci, kľúče, všetko máme. Marečku, dobrá. To bránenie je dobré. Sa šmíkaš čak. Slintaj boty. Čím? To ja som ho nemal.